Holíčanům a návštěvníkům nášho města obohatí letnou turistickou sezónu cyklus podujatí nazvaný Zámocké leto 2016. Oddělenie kultury a športu připravilo počas 5 víkendových podvečerov hudobno-zábavné i tanečné vystúpenia určené pre všetky generácie. 1. júl patril horúčke piatkovej noci so skupinou Black and White. Prvých 50 návštěvníků privítali organizátory uvítacím drinkom. Pre všetkých zúčastněných mali připravené soutěže o letné ceny. Vyhrál každý, kdo sa osmělil a ukázal svoju šikovnost i vedomosti v nenáročných úlohách. K dobré náladě hrali a spievali Black and White, ktorí svojimi pesničkami potešili priaznivcov populárnej hudby, ale tiež country či rocku. Zámocké leto pokračuje v sobotu 16. júla podujatím nazvaným Večer muzikálových hviezd. V hudobno-tanečnom vystúpení v Bastióne pri Zámockej vinárni sa predstavia detskí absolventi letnej muzikálovej školy. Spolu s nimi aj profesionáli Braňo Polák, David Bouša, Dominika Richterová či Vlastimil Harapes. Vstup je zdarma.